Kimilerine göre lazım değil aşk, kimilerine göre hain. Ama ben seni çok çok sevdim. Küçücük bir kalpten sana açılan dünyalar kadar büyük bir ışık. Ama ben seni çok sevdim. Derler ki unutmalı, zamana bırakmalı. Nasıl olsa sarılır yaralar bir gün. Ama benimki aşk değil, sen gibi taş değil. Benimki kalbine sürgün. Derler ki unutmalı, zamana bırakmalı. Nasıl olsa sarılır yaralar bir gün. Ama benimki aşk değil, sen gibi taş değil. Benimki kalbine sürgün. Ben seni çok sevdim. Sıcacık bir bakışın bana yetiyor. Dünyalar benim oluyor. Ama ben seni çok çok sevdim. Zamana bırakmalı. Nasıl olsa sarılır yaralar bir gün. Ama benimki aşk değil, sen gibi taş değil. Benimki kalbine sürgün. Derler ki unutmalı, zamana bırakmalı. Nasıl olsa sarılır yaralar bir gün. Ama benimki aşk değil, sen gibi taş değil. Benimki kalbine sürgün. Dávno už nie je len môj kamarát, som zbláznená. Mám pocit, že žili sme to každý zvlášť. Už ani nemôžeme vrátiť čas. Už ma viac nebaví hrať sa na pár. Záverná lám si hlavu nad tým, čo máš naozaj rád. Priznávam pravdu, ja
Dobrý deň! Prišli po Natáliu, Zuzku Makulovú, dobre sme prišli. Ale nie, však nepomýlili sme sa. Počkáme troška, keď si to rozmyslete. Búchaj, odvalíme im dvere. To tu chcete. Rozvieme dvere. Chceme Zuzku Makulovú. Dobre, Ale nie, Zuzka Makulová, kde sa nevolá Zuzka? Ona sa na ňu podobá, ale není to ona podobná. Ostalo, poďte, mama, my valíme dvere, my chceme ísť dnu. Ja by som chcela pripiť mladým manželom na lásku, šťastie, vlastne snúbencom, lebo len teraz budú manželia. Na lásku, šťastie, nech sa im v živote darí, nech sa majú stále tak radi, ako sa majú teraz. A nech ich kvitne život ako tie rúže, ktoré dneska budú ozdobovať naše svadobné stoly. Takže prajeme im všetko najlepšie. Máte jarmoky, nie? Tak a teraz by sme mohli pristúpiť k odpýtaniu. Tak poďte to robiť. Mám vyčíňa. Jožo, tam si chod sa. Ja viem, o tom. Kde robíš? Ja viem. Dobre, že vieš. Mladí by sa chceli rodičom odpýtať, lebo chceli im poďakovať za to, že im vychovali a že sa o nich starali. Takže môžeme, drahí rodičia, nastal deň, keď sme sa rozhodli vstúpiť do zväzku manželského a preto vás prosíme o rodičovské požehnanie. Už ty si slíbila do ženy. A ja tu mám do svojej rodiny a do svojho manžela. A zároveň aj ako svoju dceru, ktorú nemám, dcery do môjho. A preto vám požehnávam.
si na úvod povedzme takú dôležitú vec, že Leoš a Zuzana prijímajú sviatosť manželstva v jubilejnom roku milosrdenstva a tento kostol je omilostený tým, že má svätú bránu milosrdenstva. To znamená, že to je taká veľká duchovná vec. Vy dnes môžete získať nielen sviatosť manželstva, ale tým, že ste boli pred ženou aj na svätú spoveď a ak ste teda v milosti posväcení,